Áno. Ahoj, tuto som nastavil najmenšie napätie zatiaľ, aby si videl, ako to funguje. A ideme meniť tento odpor, čo je 1 ohm, skoro 0,9. Z ohmovho zákonu 4,8 V a deleno 1 ohm, povedzme, by mal byť prúd okolo 4,8 A. Takže si to zapneme, dáme si on a už tu vidíme prúd 4,2 A, ale to je orientačná hodnota. Takže to je v poriadku. Teraz budeme túto hodnotu odporu znižovať, aby sme videli, ako sa zvyšuje ten odoberaný prúd. Dobre? Takže ja sa takto nastavím a idem 0,8, 0,7, 0,6 a tuto nám pekne stúpa ten prúd. Ja ti to budem hovoriť 0,5, 0,4 ohmu, 0,3 ohmu, 2 ohmu, 0,1 ohmu a dáva to krásnych 31 A. Napätie nám pokleslo len o 10 V zo 4,8 na 4,7. Toto je v poriadku. Dobre. Teraz si ukážeme iný stav pri vyššom napätí. Toto zatiaľ vypnem. Prúd nám tým pádom sa anuluje. A druhé video bude pri vyššom napätí. Dobre, teraz sme na maximálnom napätí, možno nastaviteľnom 14,3 a ideme zase od 1 ohňu, pôjdeme dole a budem ti ukazovať iba, ako poklesne prípadne toto vystupné napätie so zvyšujúcim sa prúdom. Takže to zapíname a máme tam hneď okolo 13 A a ideme dole. Potom nám zapípa záťaž, lebo tá ide len do 30 A a tým pádom to vypne. 28-30 A máme a už potom to vypína. Ale pokleslo to na nejakú hodnotu. Ak si to odsledoval, tak to bolo možno 13,2 V. Ešte raz. A to si myslím, že je OK. Stále je to dobré. Teraz ideme sledovať, ako bude stúpať prúd na primárnom minúti, čiže odoberaný prúd, alebo teda prúd a to napätie na vstupe toho zdroja nám dáva nejaký príkon toho zdroja. Ja som to zapol, teraz sme na 14 V a 12 A a ideme postupne vyššie. Máme 15 A, 16, stúpa nám prúd, vidíme, sme na 2,5 A skoro. A potom vypne už záťaž. Výborne. Takže tak vysoký prúd odoberaný je skoro pri maximálnom zaťažení toho zdroja. 14 V a cez 30 A na výstupe takéhoto zdroja.